začínal ten list. 24. príď, ak môžeš prísť. Nechám ti otvorené okno, bude síce prievan, tak len trochu. A pod stromčekom sviečkami vyznačím pristávaciu plochu. Nenozdary, darmo by ti ruky omrzli. Už som na to príliš starý a bol som tohto roku zlý. Zober len svoju obľúbenú platňu, tú, čo je najviac obhraná. A prípadne fľašku vína vydržíme do rána. Na polnočnú nepôjdeme nikam do chrámu. Čo ak nás tam v tlačenici ľudia do chrámu? Veď určite sa pri gitare a pri dobrej vôli dá zaspievať vianočné blues, to bude koleda. Si silnú kávu, nech vládzeme bdieť. Na otázky o živote hádať odpoveď. A ak by nám z toho zostalo smutno, povieš svoju najveselšiu príhodu. A z východu príde miesto kráľov, slnko, veď poznáš prírodu. Tak rýchle ubehne ten večer, tá noc mieru a pokoja. Myslím, že sa pobavíš aspoň tak ako ja. Takže, milý Ježiško, zakončím svoj list. 24. príď, ak môžeš prísť. Nech ti cestu naplánuje hlavný dispečer. Nezabudni na ten dátum, na štedrý večer.